Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho uverí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet preto, aby svet odsúdil, ale aby svet spasil. Dnes má Ježiš Kristus veľké množstvo nasledovníkov. Skromné začiatky kresťanskej viery opisujú štyri evanjeliá. Ježišovo účinkovanie zachytávajú z rôznych uhlov pohľadu. Naše podanie vychádza z evanjelia podľa Lukáša. Uznal som za dobré prebádať všetko od začiatku a opíšem ti to, vznešený Teofil, verne a spoľahlivo. Začias rímskeho cisára Augusta, keď nad Judskom kráľoval Herodes, poslal Boh aniela Gabriela do galilejského mesta Nazaret k panne, ktorá sa volala Mária. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a zatúni ťa moc najvyššie. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. V tých dňoch sa vydala Mária na cestu do istého judského mesta k svojej príbuznej Alžbete, ktorá tiež čakala dieťa. Alžbeta! Mária! Ty prichádzaš ku mne! Požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod tvojho života. Len čo mi v ušiach zaznel tvoj pozdrav, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Velebí moja duša Pána, a môj duch zajasal v Bohu, mojom spasiteľovi. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia. Berte na vedomie, ľudia z Nazareta, že od rímskeho cisára Augusta vyšiel rozkaz vykonať súpis ľudu. Nariaduje sa všetkým, ktorí obývajú podrobené územia Galilei a Judska, aby sa zapísali v tom meste, odkiaľ pochádza ich rod. Jozef a jeho snúbenica Mária sa išli zapísať do mesta Betléma. Pretože v Betléme im nik neposkytol nocľah, uchýlili sa do biednej maštale. Boli v tom kraji pastieri, ktorí v noci strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich anjel Pánov a ožiarila ich Pánova sláva. Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Pastieri sa poponáhľali a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Rozšírili medzi ľuďmi radostnú zvesť o narodení Spasiteľa. Pri obriezke po 8 dňoch dali dieťaťu meno Ježiš. Potom ho priniesli do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. V chráme bol vtedy Simeon, spravodlivý a zbožný človek, ktorému Duch Svätý zjavil, že neumrie, kým neuvidí Mesiáša. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova. Lebo moje oči uvideli tvoju spásu. Náš Pán si vyvolil toto dieťa,
Boh nech vás oboch žehná. Vykonali všetko podľa pánovho zákona a potom sa vrátili do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Keď mal Ježiš 12 rokov, Jozef a Mária ho vzali so sebou do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Rodičia sa vracali domov, ale Ježiš nebol s nimi. Išli teda naspäť do Jeruzalema a hľadali ho. Po troch dňoch ho našli v chráme sedieť medzi učiteľmi. Odkiaľ je to dieťa, čo takto s nami hovorí? Je z Nazareta. Chlapec mal odísť s nami. Nehnevajte sa, že ostal tu. Nad jeho odpovediami žasli všetci. Dieťa moje, čo si nám to urobil? Tvoj otec a ja sme ťa všade s úzkosťou hľadali. Ako to, že ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ježiš sa vrátil s nimi do Nazareta. Napredoval v múdrosti, veku a obľúbe u Boha i u ľudí. V 15. roku vlády cisára Tiberia, keď Ponský Pilát spravoval Judeu a Herodes panoval v Galilei, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznel na púšti Boží hlas nad Jánom. Ján chodil po celom okolí Jordána a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov. Zanechajte hriešny život, dajte sa pokrstiť a Boh vám odpustí hriechy. Je to tak, ako je napísané v knihe proroka Izaiáša. Zaznel hlas volajúceho na púšti. A odteraz pripravujte cestu pánovi. Urovnávajte mu chodníky. Každá dolina nech sa vyplní. Každá hora a každý kopec nech sa zníži. Čo je krivé, nech sa vyrovná. Čo je hrboľaté, nech je cestou hladkou. A všetko tvorstvo na zemi uvidí Božiu spásu. Povedz nám, čomu sa máme vyhýbať. Poslúchneme ťa vo všetku. Tu pri mne sa kajajte. Čo chceš, aby sme urobili? Ako sa máme vyhnúť hriechu? Len hovor, čo treba robiť. Každý z vás, kto má dvoje šiat, nech sa rozdelí s tým, to nemá. Ak máte dosť jedla, podielte sa s ním. Učiteľ. My sme vyberači daní. Povedz nám, čo môžeme urobiť. Vy nevyberajte viac, ako vám určili. A čo radíš nám? Čo nesmieme robiť? Nedopúšťajte sa na nikom násilia. A nikomu z ľudu nekrivdite. Buďte spokojní so svojím žoldom. Povedz, nie si ty Mesiáš? Myslíme si, že áno. To bude on. Je tak? Si ten, na ktorého čakáme? Ja vás krstím iba vodou. No po mne prichádza oveľa mocnejší, ako som ja. Nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby vyčistil humno. A pšenicu zhromaždil do svojej sýpky.
Duch Svätý zostúpil na Ježiša v podobe holubice. A z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Ježiš začal verejne účinkovať, keď mal asi 30 rokov. Od Jordánu sa vrátil plný Ducha Svätého. 40 dní ho vodil duch po púšti a diabol ho pokúšal. V tých dňoch nič nejedol. Diabol mu povedal: Ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Je napísané, že nielen chlebom sa živí človek, ale každým slovom Božím. Potom ho diabol vyzdvihol a v okamihu mu ukázal všetky kráľovstvá sveta. Dám ti všetku túto moc a slávu, lebo ja som ju dostal a dám ju tomu, komu chcem. Ak sa mi budeš kláňať, všetko bude tvoje. Napísané je, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu len budeš slúžiť. Diabol ho zaviedol do Jeruzalema a postavil ho na vrchol chrámu. Ak si Boží syn, vrhni sa stade to dolu, veď je napísané, Boh dá príkaz o tebe svojim anielom, aby ťa chránili, a oni ťa vezmú na ruky, aby si si neuderil nohu o kameň. Napísané je, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Som doma. Ja viem. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy. Vyzvali ho, aby čítal z knihy proroka Izaiáša. Pánov je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým prepustenie a slepým vrátiť zrak. Spútaných prepustiť na slobodu a ohlásiť, že nastal čas Pánovej milosti pre jeho vyvolený ľud. Pekná reč. Poviem k tomu niekoľko slov, ak dovolíš. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. O čom to hovoríš? Ten sľub môže splniť iba Mesiáš. Áno, to treba vysvetliť. Aby sme si rozumeli. Chcete mi pripomenúť príslovie, lekár lieč sám seba?
aj to mi poviete. Urob tu vo svojej domovine, čo si urobil v Kafarnaume. To by počúval také reči. No hovorím vám, nejaký prorok nie je vzácny vo svojej vlasti. Hovorí z neho hriešna pýcha, pozor na neho! Zachvátený hnevom chceli ho zhodiť z vrchu do priepasti. On však obišiel zástup a vzdialil sa. Zišiel do galilejského mesta Kafarnaum. Ľudia trpeli pod rímskou nadvládou a preto túžobne očakávali Mesiáša, aby ich oslobodil od tyranie. Potrebujem čln. Tak nastup. Odrazíš ma od brehu, Šimon? Áno, pane. Že by odchádzal? Poďme za ním. Ideme bližšie. Čakáme tu, že k nám prehovorí. Chceme ho počuť. Poďme, vypočujme si. Možno má iný plán. Je to bezlivý. Poprosíme ho, aby ostal ešte medzi nádherom. Kde hovorí? Ticho. Dvaja muži vstúpili do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej a druhý vyberač daní. Farizej zastal a takto sa v duchu modlil. Vďaka ti, Bože, za to, že nie som taký ako tí, čo vydierajú, sú nespravodliví, cudzoložia, alebo taký, ako je tento vyberač daní. Dvakrát do týždňa sa postím a dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Vyberač daní stál vzadu, neodvážil sa oči k nebu zdvihnúť, bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne, hriešnemu. Hovorím vám, že domov odišiel ospravedlnený vyberač daní a nie farizej. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. Zatiahni na hlbinu, Šimon. Tvoji priatelia ti pomôžu spustiť siete na lov. Učiteľ, za celú noc sme dnes neulovili nič. Zbytočne sme sa namáhali. Ale na tvoje slovo, spustíme siete ešte raz. Jakub! Ján! Toľko rýb. Jakub, Jan, priraste sem čo na pomôžte nám. Máme plné ruky práce. Poď, vyberaj. Máte viac rýb, ako potrebujete. Puste ostatné do vody. To je neuveriteľné. Už stačí, nie? Pomôžte mi. Odíď odo mňa, pane, lebo som hriešny človek. Neboj sa. Odteraz budeš loviť ľudí. Naklonte si ucho a poďte ku mne. Poslúchajte a budete žiť. Hľadajte pána, kým sa dá nájsť. Volajte ho, kým je na blízku. Nech nečestný opustí svoju cestu a nešlachetný svoje zmýšľanie. Nech sa vráti k Bohu. On sa zmiluje nad ním, veď odpúšťa mnoho.
vidím ho. Ide sem, pozri. Už je tu. Ježiš. Je to. Ježiš, prosím ťa, zachraň moju jedinú dceru. Zľutuj sa, má iba 12 rokov a umiera. Prosím, poď so mnou, Ježiš. Jairu, spamuj. Nechaj to tak. Ježiš. Veď tvoja dcera je mŕtva, učiteľ by len strácal čas. Neboj sa. Len ver, bude zachránená. Netreba plakať. Veď ona nezomrela, iba spí. Dievča, vstaň. Dajte jej niečo zajesť. Prikazujem vám, nikomu o tom nehovorte. Ježiš so svojimi učeníkmi sa priblížil k mýtnici a videl tam sedieť vyberača daní menom Lévy. Poď za mnou. Potom vyšiel na vrch modliť sa a v modlitbách k Bohu zotrval celú noc. Na svitaní si vyvolil z učeníkov 12 a nazval ich apoštolmi. Boli to Šimon, ktorému dal meno Peter, jeho brat Ondrej, Jakub, Ján, Filip, Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub, syn Alfeov, Šimon, ktorého volali Horlivec, Júda, Jakubov brat, a Judáš Iškariotský, ktorý sa stal zradcom.
Blahoslavený chudobný, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavený hladujúci, lebo budete nasýtení. Blahoslavený plačúci, lebo sa budete smiať. Blahoslavení ste, keď vás znenávidia a potupia, ako zlo zavrhnú vaše meno pre syna človeka. Radujte sa a plesajte v ten deň, lebo vás čaká veľká odmena v nebi. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Šestnáct, sedemnáct, osemnáct, devätnásť, dvadsať. Viac už nemám. Že nie? Tak tomu teda neverím. Beda vám, boháči, lebo už máte svoje potešenie. To nechce byť boháč, je blázon. Beda vám, ktorí sa smejete. Budete žialiť a plakať. Beda vám, ak by vás všetci ľudia chválili. Veď práve tak robili aj ich otcovia falošným prorokom. Vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov. Buďte dobrí k tým, čo vás nenávidia. A k tým, čo vás preklínajú. Modlite sa za tých, čo vás potupujú. Prosím, vezmi si. Ak ťa niekto udrie po líci, tak mu nastavaj druhé. Tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani tuniku. Každému, kto ťa prosí, daj. Ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby iní robili vám, robte i vy im. Ak milujete len tých, čo vás milujú, akú odmenu si zaslúžite? Veď to isté robia aj hriešnici. Ak ste dobrí k tým, ktorí sú dobrí k vám, akúže odmenu si zaslúžite? Aj hriešnici tak robia. Zastal pri nej, vidíš? A ešte sa jej aj dotkol. Je to neslušné. Teda, milujte nepriateľov. Robte im dobre. A požičané nečakajte späť. Tak bude vaša odmena veľká. Stanete sa i vy synmi Najvyššieho. Lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš otec. Zachráň nás, Ježiš! Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Chcem ťa nasledovať, pane. Dávajte a dajú vám. Nameria sa vám takou mierou, akou meriate vy. Vari môže viesť slepý slepého? Či nespadnú obaja do jamy? Ako to, že vidíš smietku v oku svojho brata a vo svojom oku brvno nezbadáš? Veď nás, učiteľu. Pane, my ťa potrebujeme. Blahoslavený je život, ktorý ťa nosil. Sú blahoslavení tí, čo počúvajú a zachovávajú Božie slovo. Ideme za tebou. Je to zvláštny človek. A možno, že je to naozaj Mesiáš. Poďte, poďme za ním. Áno, poďme. Tento farizej pozval Ježiša k stolu a on vošiel do domu a môžeš sadol si. Ale nie toľko. Už stačí. Choďte preč, deti, choďte preč. Prosím, otec. Povedal som, choďte. Nepatrí sa im byť medzi dospelými. Čo tá tu robí? Ako sa sem dostal? Že ju sem pustili.
Kto vie, čo tu chce? Keby to bol prorok, vedel by, kto je tá žena, čo sa ho dotýka. Je o nej známe, že žije hriešným životom. Viem, kto je tá žena, Šimon. Niečo ti poviem. Istý veriteľ mal dvoch dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov a druhý 50. Keďže nemali z čoho zaplatiť, obom dlh odpustil. Ktorý ho bude mať radšej? Myslím si, že ten, ktorému odpustil viac. Máš pravdu. Vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy. Ale ona mi ich slzami zmáčala a vlasmi poutierala. Ty si ma neprivítal boskom. Táto žena mi neprestala nohy boskávať. Hlavu si mi olejom nepomazal. Ona mi voňavým olejom nohy natrela. Hovorím vám, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi miluje. Komu sa menej odpúšťa, ten menej miluje. Odpúšťajú sa ti hriechy. Rúháza, kto je, že takto hovorí? Tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji. Vďaka, pane. Sú to vážne veci. Ťažko to môžem posúdiť, netrúfam si. Potom Ježiš kázal v mestách a dedinách evanjelium o Božom kráľovstve. A boli s ním 12 i niektoré ženy, ktoré uzdravil od zlých duchov a chorôb. Mária zvaná Magdaléna, Jana, žena Herodesovho správcu chúzu a Zuzana. Prosím, ďakujeme. Je dosť pre všetkých. Ďaká. Berte si. Dobre nám padne. Ďakujem. Ďaká. Herodes, Rímom ustanovený vládca Galilei, uväznil Jána Krstiteľa, lebo ho Ján pokarhal, keď si vzal bratovú manželku. Teda? Blížili sme sa k bráne do mesta, Naim. Práve vychádzal pohrebný sprievod. Umrel jediný syn osamelej vdovy. Keď ju Ježiš uvidel, prišlo mu jej ľúto. Dotkol sa nosidiel a povedal: Mládenec, hovorím ti, vstaň. Vtedy sa mŕtvy posadil a Ježiš ho odovzdal jeho matke. Spýtajte sa, povedz, ty si ten, čo má prísť, ako hovoril Ján? Alebo máme čakať na iného? Sú to jeho učeníci. Vedia, kde je Ježiš? No isté. Kde je Ježiš? Vydržte. Idú k nemu. Učiteľ. Učiteľ. Máme povedať Jánovi Krstiteľovi, že ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli. Slepí vidia, chromí chodia. Blahoslavený je ten, kto o mne nepochybuje. Otec, zdvihni ma. Posadím si ťa na plecia. Už vidíš? Vidím Ježiša. Dočkali sme sa. Mám rád jeho ponaučenia. Je rozumný. To teda je. Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Zrno, ktoré pri siati padlo na kraj cesty, ľudia pošliapali. A vyzobali ho vtáci.
Druhé zrno padlo na skalu. Vzišlo, ale uschlo, pretože mu chýbala vlaha. Ďalšie zas padlo do trnia. Ale trnie rástlo s ním a udusilo ho. Iné padlo do dobrej zeme. Tomu sa tam darilo vynikajúco a prinieslo stonásobnú úrodu. Učiteľ, prečo hovoríš v podobenstvách vždy, keď je pri tebe zástup? Vám bolo dané poznať tajomstvá Božieho kráľovstva. Ostatným hovorím len v podobenstvách, aby hľadeli a nevideli. Počúvali a nechápali. Podobenstvo znamená toto. Zrno, to je Božie slovo. Na kraji cesty sú tí, ktorí počúvajú. Ale potom prichádza diabol a vyberá im slovo zo srdca, aby neuverili a neboli spasení. Zrno na skale sú tí, čo počúvajú slovo a s radosťou ho prijímajú. Ale nemajú korene. Veria len do času. A keď potom príde skúška, vtedy odpadajú. Zrno, čo padlo do trnia, sú tí, ktorí počúvajú, ale starosti, bohatstvo a rozkoše života zrno udusia, takže úrodu neprinesie. To, čo padlo do dobrej pôdy, sú tí, ktorí počúvajú slovo, zachovávajú ho v šlachetnom srdci a vytrvalo prinášajú úrodu. Nik nezažne lampu a neprikryje ju, ani ju nedá pod posteľ. Ale postaví ju na svietnik, aby tí, čo vchádzajú, videli svetlo. Nič nie je dosť skryté, aby to nevyšlo najavo, a dosť tajné, aby sa to neprezradilo. Dávajte pozor, keď počúvate. Lebo kto má, tomu sa ešte pridá. Ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, o čom sa nazdáva, že má. Rabi, tvoja matka a tvoji bratia stoja vonku. Chcú ťa vidieť. Matkou a bratmi sú mi tí, čo počúvajú Božie slovo a plnia ho. Jedného dňa nastúpil Ježiš so svojimi učeníkmi do člna a povedal im: preplavme sa na druhý breh jazera. Ako sa plavili, zaspal. Sami by sme si neporadili. No už je dobré. Kde je vaša viera? Doplavili sa do Gergeského kraja, ktorý je oproti Galilei. Ah.
Ježíš, syn najvyššieho Boha. Prosím ťa, nechaj ma. Nemuč ma. Prosím ťa. Koľko je v tebe démonov? Légia. Neposielaj nás do pekelnej priepasti, pane. Ale dovol nám vojsť do čriedy svíň. Zlí duchovia vyšli z človeka a vošli do svíň. Čo je? Neplašte sa! Stojte! Stojte! Tam nechoďte! Hej, stáť! Ty si čarodejník. I hneď odíď. Nechaj nás na pokoji. Choď zas tam, odkiaľ si prišiel. I hneď odíď. Rád by som ťa nasledoval. Ak mi to dovolíš, pane. Vráť sa domov. A rozprávaj, čo ti urobil Boh. Učiteľ, pošli ľudí preč. Nech sa rozídu po okolitých dedinkách a osadách pohľadať si nocľah a jedlo, lebo tu sme na pustom mieste. Vy im všetkým dajte na jesť. Nemáme viac ako 5 chlebov a 2 ryby. Nech je zvelebené tvoje sveté meno, Bože, Otče nebeský. Veď ty nám dávaš náš každodenný chlieb. Pozrite sa na ten zázrak. Nasytia sa všetci. Neuveriteľné. Každému sa uvidí. Je to možné? Nikto nemusí odísť. Je dosť jedla pre všetkých. Ešte aj ostane, pravda? To zasíti celý zástup. Majú čo jesť. Áno, máme. Si berte. Vďaka, ďakujeme. Je to hotové požehnanie. Prosím, máme jedlo pre všetkých. Pokoj sa na jesť. Nerozkázajte sa. Neostaneme ohľadí. Za koho ma pokladajú ľudia? Niektorí vravia, že si Ján Krstiteľ, iní zasa, že si Eliáš. Ďalší vidia v tebe jedného z dávnych prorokov, ktorý vstal z mŕtvych. No a čo vy? Za koho ma pokladáte? Si Boží Mesiáš.
Nikomu o tom nevravte. Treba, aby syna človeka trýznili a zavrhli. A aby ho zabili. A aby vstal z mŕtvych tretieho dňa. Kto z vás ma chce nasledovať? Ja by som ostal okamžite. Ale myslím si, že by sa patrilo odobrať od rodiny. Kto položí ruku na pluch a obzerá sa späť, nie je súci pre Božie kráľovstvo. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Každý deň nech vezme svoj kríž a nasleduje ma. Kto by si chcel dušu zachrániť, stratí ju. Ale kto stratí dušu pre mňa, ten si ju zachráni. Čo osoží človeku, keby celý svet získal, ale seba samého by stratil? Za toho, kto sa hanbí za mňa a za moje slová, sa bude hanbiť syn človeka, keď príde v sláve svojej, v sláve otcovej i svätých anielov. Hovorím vám, sú medzi vami niektorí, čo neokúsia smrť, kým neuvidia Božie kráľovstvo. Po týždni vzal Ježiš Petra, Jána a Jakuba na vrch modliť sa. Počas modlitby sa jeho tvár zmenila a jeho odev zažiaril bielobou ako blesk. Rozprávali sa s ním dvaja muži, Mojžiš a Eliáš, ktorí sa zjavili v nebeskej sláve. Svojou smrťou naplníš Boží zámer. Umrieš v Jeruzaleme. Jakub, Ján! Keď odchádzali, povedal Peter Ježišovi. Učiteľ, dobre nám je tu. Urobme tu tri stánky. Tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden. Kým Peter hovoril, utvoril sa oblak a zahalil ich. Učeníkov sa zmocnil strach. Z oblaku zaznel hlas. Toto je môj vyvolený syn. Jeho počúvajte. Učiteľ, učiteľ, zľutuj sa nado mnou. Prosím ťa, pozri sa na môjho syna. To je strašné. Je to moje jediné dieťa. Poprosil som tvojich učeníkov, aby z neho vyhnali zlého ducha, ktorý ho týra, ale nemohli. Čo s ním len bude? Neveriace a skazené pokolenie. Dokedy mám byť ešte s vami a znášať vás? Priveď svojho syna. Oh, my God.
chlapec vstává. Zdraví. A jemu je to čudné. Vidíš, obzerá se. Už ho netrápí zlý. Prebral se. Zázračné uzdravení. Těší se, ale ještě neverí. Také štěstí. Teď se nevím zpamětať. Má úplně zmeněnou tvár. Velká je Boží moc, naozaj. Je celkom pokojný. Pozrite, už ho netrápí zlý duch. Pane, nauč nás modliť sa, ako Ján naučil svojich učeníkov. Modlite sa takto. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane. Každý, kto hľadá, nájde. A kto klope, tomu bude otvorené. Var je medzi vami otec, ktorý dá synovi hada, keď ho poprosí o rybu? Alebo ak pýta vajce, podá mu škorpióna? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete svojim deťom dávať dobré dary, o čo skôr dá nebeský Otec Ducha Svätého tým, ktorí ho o to prosia? Nebuďte ustarostení o život, čo budete jesť, ani o telo, čo si oblečiete. Veď život je viac ako pokrm, a telo viac ako odev. Pozrite sa na havrany. Nesejú ani nežnú. Nemajú ani komoru, ani stodolu. A Boh ich živí. A vy ste okoľko viac ako vtáky. Kto z vás si môže starostiami predlžiť čo len olakeť svoj život? Keď nevládzete ani to najmenšie, prečo sa staráte o ostatné? Pozrite sa na polné lalie, ako rastú. Nepracujú, nepradú. A predsa ani Šalamún v celej svojej sláve sa neobliekal tak, ako oni. Ak teda Boh takto oblieka rastlinu, ktorá je dnes na poli a zajtra ju hodia do pece, neoblečie skôr vás. Maloverný. Daj nám väčšiu vieru. Keby ste mali vieru ako horčičné zrnko a povedali by ste tejto moruši, vytrhni sa aj s koreňom a presaď sa do mora, poslúchla by vás. Nemám nový tovar. Nie je možné, aby neprišli pohoršenia. Ale beda tomu, skrze koho prichádza. Tomu by bolo lepšie, keby mu zavesili mlynský kameň na krk a hodili do mora. Ako by mal pohoršiť jedného z týchto maličkých. Kde máš oči? K čemu mám prirovnať kráľovstvo Božie? Je to takto. Podobá sa horčičnému zrnku, ktoré človek zasial. Keď zrnko vyrástlo, bol z neho strom a nebeské vtáky hniezdili na jeho konároch. Priznám sa, ja tomu nerozumiem. Pred
a ty a tvoji učeníci jete a pijete s mýtnikmi a hriešnikmi. Lekára nepotrebujú zdraví, ale tí, čo sú chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa kajali. Ešte nám rozprávaj o kráľovstve. Chceme ťa počúvať. Nestrachuj sa, maličké stádo. Vášmu otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. Predajte, čo máte a rozdajte ako almužnu. Robte si mešce, čo sa nezoderú. V nebi si zhromažďujte poklady, ktoré sa nepominú. Tam sa zlodej nedostane. Ani mole ich tam nezničia. A kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Choď, žena. Si zbavená neduhu. Pozrite, narovnala sa. Videli ste to? Uzdravili ju. Bola hrbatá. Tá chudera je šťastná. Buď chvála pánovi. Veril by si tomu? Plných 18 rokov som zrúžala. Na to som nepomyslel ani vo sne. Ravi, nie je najvyšší žena tvoje kroky. Poviem ti, je som šťastná. Je 6 dní, ktorých treba pracovať. V týchto dňoch prichádzajte a dávajte sa uzdravovať. No nie v sobotný deň. Neporučil zákon, pomohol tej chudere náhodou. Vy pokrytci. Či neodvezuje každý z vás svojho vola alebo osla od jasiela, nevodí ho napájať aj v sobotu? A či túto Abrahámovú dcéru, ktorú Satan držal 18 rokov spútanú, nebolo treba vyslobodiť hoci aj v sobotu? To je pravda. Pokiaľ zákon platí, držme sa. Zákon je zákon. Dobrý učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? Prečo ma nazývaš dobrým? Nik nie je dobrý, jedine Boh. Poznáš prikázania. Nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť. Cti svojho otca i matku. Zachovával som všetky Božie prikázania od svojej mladosti. A predsa ti k tomu chýba ešte jedno. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Máme veľký majetok, sme kupci. Ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva tým, čo majú majetky. Oveľa ľahšie je ťave prejsť uchom ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. A kto teda môže byť spasený? Čo je nemožné ľuďom, to je možné Bohu. Kedy príde na zem Božie kráľovstvo? Božie kráľovstvo neprichádza tak, že by sa to dalo pozorovať. Nepovedia, pozrite, tu je, alebo tamto je. Lebo Božie kráľovstvo je medzi vami. Príde čas, keď budete chcieť vidieť jeden z dní syna človeka, ale neuvidíte. Lebo ako keď blesk ožiari celé nebo, tak bude aj syn človeka v deň svojho príchodu. Ale najprv musí mnoho trpieť a byť zavrhnutý týmto pokolením. Ľahšie sa pominie nebo i zem, ako by zo zákona vypadla čo len jediná čiarka. Mnohí proroci a králi chceli vidieť, čo vy vidíte, ale nevideli. Počuť, čo vy počúvate, ale nepočuli. Hovor ďalej. Čo je napísané v zákone? Čo tam čítaš? Milovať budeš Pána Boha svojho celým srdcom, celou dušou, celou silou, aj celou mysľou. A blížneho svojho ako seba samého. Tak je.
Toto rob a budeš žiť. Kto je mojím blížným? Títo vojaci nie. Cisár je náš blížny? Teraz ticho. Počúvajte. Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha. Padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali ho a odišli. Náhodou šiel tou cestou kňaz. A keď uvidel, že tam leží človek, rýchlo ho obišiel. Takisto aj Levíta, keď prišiel na to miesto, len sa na neho pozrel a išiel ďalej. No keď toho človeka uvidel pocestný Samaritán, prišlo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany olej a víno, vyložil ho do sedla, odviezol ho do hostinca a postaral sa o neho. Hostinskému dal na druhý deň 2 denáre a povedal: staraj sa o. A ak vynaložíš viac, ja ti to na spiatočnej ceste zaplatím. Kto z tých troch podľa teba bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? Ten, čo bol k nemu dobrý. Robte tak aj vy. Áno. Nechajte deti prichádzať ku mne, nebránte im. Lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru, hovorím vám, ten, kto nepríjme Božie kráľovstvo tak, ako ho prijíma dieťa, nevojde doň. Ale kto príjme dieťa v mojom mene, prijíma mňa. A zároveň toho, ktorý ma poslal. Lebo i najmenší spomedzi vás bude v nebi veľký. Nikto nepomôže u muži ako ani vy. Prosím, nepomôže nikto. Sporte chudáka. Nemám čo do úst vložiť. Pomôžte biedne. Povedz mi, kto prešiel po ceste? Ježiš Nazarecký a jeho učeníci. Čo? Ježiš. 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 Ježiš, syn Dávidov. Zmiluj sa nado mnou! Držuje sa ho. Nado mnou! Škoda času. Čo chceš, aby som ti urobil? Chcem vidieť, pane. Tak vidť. Tvoja viera ťa uzdravila. Ja vidím. Vrátil sa mu zrak. Opäť vidím. Zázrak. Ja vidím, pane. Má naozaj zázračnú moc. Ach. Ja vidím. Uzdravuješ dotykom. Je to neuveriteľné. Veľa sme o tebe počuli. To bol zázrak. Máš naozaj taký dar? Aj liečiš chorých. Kam sa tlačíš? Len pekne ostaň tam, kde si. Počkajte, uvoľnite mu cestu. V meste sa zdržíme krátko. Prehovor k nám. Ľudia, netlačte sa. Robí zázrak. On je prorok. Pomáha chudákom. Tento muž je ozajstný prorok. Neviem, či mám tomu veriť. Spravme veľa zázrakov. Pustite ma k nemu. Netlačte sa. Pomáha chudákom. Počula som o ňom všeliť. Netlačte sa. Každý sa chce dostať bližšie k nemu. Tak si z toho niečo vyberi. Chceme ťa počuť, rabi. Povedz nám niečo. Dovolíš, uhni, nevidím. Zachráň nešťastníko, pomôž nám. To je tá. To je vyberač daní, vyniezol na strom. Každý vyberač daní. Zostup dolu, Zachej. Pretože dnes musím ísť k tebe. Ideš ku mne? Vyzerajú ako dobrý znak. Asi, hej. Na to nie, prečo? Rýmy, pohostinstvo, hriešno, človeka. Ťažko sa mu. Určite sa vidia prvýkrát. Uctil si nás. Ako vzácnych hostí. Urob, ako si sa rozhodol, Zachej. Áno. Dám chudobným polovicu majetku. A ak som niekoho v niečom oklamal, vrátim to štvornásobne, štvornásobne.
Je možné, že vrátí, čo vybral? Nemôžem tomu uveriť. No naozaj rozstáva peniaze. Vracia nám čo nakradol. Pozri sa, len mi sa ujde. Dnes sa dostalo spásy tomuto domu, a to preto, že aj on je Abrahamovým synom. Veď syn človeka prišiel hľadať, čo sa stratilo. Sme na ceste. Ideme do Jeruzaléma. Aby sa splnilo všetko, čo predpovedali proroci. Syna človeka vydajú do rúk pohanov. Vysmejú ho. Potúpia, opľujú, zbičujú. A odsúdia ho na smrť. Ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Cieľom Ježišovej cesty bol Jeruzalém. Keď budú oni močať, potom budú kričať kamene. Nie, mesto. Nespoznáš ani v tento deň, čo ti prináša pokoj. Je to skryté tvojim očiam. A prídu dni, keď ťa nepriatelia oboženú valom, obklúčia ťa, zovrú zo všetkých strán, zrovnajú ťa zo zemou, teba i tvoje deti v tebe. Nenechajú v tebe ani kameň na kameni, pretože si nespoznalo čas svojho navštívenia. Môj dom bude domom modlitby, ale vy ste z neho urobili lotrovský pele. Rozháňa moje stádo! Zadržte ho, ľudia! Zadržte! Zachráňte, Tomár! Ovce! Moje ovce! A čo sa to robí? Pustil mi ovce! Zastavte ho niekto! Nevypustil holubu! Priveďte stráže! Priveďte stráže! Zadržte ho! On je zradný! Nemôžem.
nemôžete poprieť, že ho zástup zdravil ako kráľa. No áno. Žobráci, zlodeji a cudzoložnice ho majú za kráľa, ale keď im zmizne z očí, rýchlo na neho zabudnú. Obávam sa, že jeho prívržencov každý deň pribúda. Ľud na ňom lípne. Myslia si o ňom, že je kráľ. Varujem vás, pretože ak by tento človek i naďalej ohrozoval pokoj, vy sa budete zodpovedať. Ohrozuje pokoj. Máme už proti nemu dôkazy. Útoky na pokryteckých farizejov a zákonníkov získavali Ježišovi ďalších prívržencov, ale i nepriateľov medzi tými, ktorých karhal a napomínal. To je všetko? Je to málo. Nemáš viac? Hovorím vám, že táto chudobná vdova obetovala viac ako všetci. Ostatní prinášali dary zo svojho nadbytku. Ale ona zo svojej chudoby dala všetko, čo mala. Celé svoje živobytie. Myslíš si, že môže s nami hovoriť týmto spôsobom? Kto ti dal takú moc? A ja sa vás niečo spýtam. Povedzte mi, či bol Jánov krst z neba, alebo od ľudí. Dobrá otázka. Nechme rýchlo odpovedia. Odpovieš mu? Keď povieme, že z neba, spýta sa nás, prečo ste neuverili Jánovi? No ak odpovieme od ľudí, zástup nás ukameňuje. Lebo oni sú presvedčení, že Ján je prorok. Nevieme, odkiaľ bol Jánov krst. Teda ani ja vám nepoviem, akou mocou si takto počínam. Veď tým nezískali nič. Nerozumajú tomu tak, ako pokúšajú. Ale Ježiš sa nedá. Nezľakne sa ich. Čo od neho chcú? Mali hneď odpovinajte. Istý človek vysadil veľkú vinicu. Tu potom prenajal vinohradníkom. A na dlhý čas odcestoval. Keď nastal čas oberačky hrozna, poslal k nájomníkom sluhu, aby mu odovzdali podiel z úrody. Oni však sluhu zbili a prepustili na prázdno. Poslal druhého sluhu. Ale nájomníci i toho zbili. Potupili a aj jeho prepustili na prázdno. Poslal k ním tretieho sluhu. A oni doráňali aj toho a vyhodili ho. Vtedy pán vinice povedal, čo urobím? Pošlem svojho milovaného syna. K nemu budú mať úctu. Keď ho vinohradníci zazreli, povedali si takto. Toto je dedič. Zabijme ho a dedičstvo ostane nám. A čo potom? Pokračuj. Vyvliekli ho z vinice a zabili ho. Po tomto všetkom urobí pán vinice to, že príde, vinohradníkov zahubí a svoju vinicu prenajme iným. Viete, že je napísané, kameň, ktorý stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Človek, ktorý padne na taký kameň, sa doláme. A ak ten kameň padne na niekoho, určite ho rozmliaždi. Učiteľ, my vieme, že správne hovoríš a učíš. Že nehľadíš na osobu, ale podľa pravdy vysvetľuješ, aké sú Božie cesty. Preto by sme radi počuli od teba, či smieme platiť daň rímskému cisárovi, alebo nie. Rabi, chcú ťa dostať! Ukážte mi denár. Či je to obraz a nápis? Cisárov! Dávajte teda cisárovi to, čo je cisárovo. A Bohu to, čo je Božie. Bol prvý deň sviatkov nekvasených chlebov, zvaných veľkonočné. Ježiš poslal Petra a Jána, aby pripravili veľkonočnú večeru.
Veľmi som túžil jesť s vami tohoto veľkonočného baránka skôr, než budem trpieť. Lebo nebudem ho už jesť, kým sa nenaplní čas v kráľovstve Božom. Buď zvelebený, Pane Bože, kráľ všeho míra, ktorý prinášaš plod révy. Vezmite kalich a podelte sa s ním. Odteraz už nebudem piť z plodu viniča, kým nepríde kráľovstvo Božie. Buď zvelebený, Pane Bože, kráľ všeho míra, ktorý dávaš rásť chlebu zo zeme. Toto je moje telo, ktoré sa dáva za vás. Toto robte na moju pamiatku. Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. Ale hľa, ruka môjho zracu je s mojou na stole. Syn človeka síce ide, ako je určené, no beda tomu človeku, čo ho zrádza. Ako to? Je medzi nami zradca. Bude to tak. Kto to je? Že by niekto z nás. To nie je možné. Kto z nás by to urobil? Najväčší medzi vami nech je ako najmenší. A vodca ako slúžiaci. Ktože je väčší? Ten, čo stoluje? A či ten, čo obsluhuje? Či nie je ten, čo stoluje? Ja som medzi vami ako ten, čo obsluhuje. Vytrvali ste so mnou v mojich skúškach. A ja vám zanechám kráľovstvo, ako ho môj otec zanechal mne. Aby ste jedli a pili pri mojom stole, sedeli na trónoch a súdili 12 kmeňov Izraela. Nie je tu teda zradca. Šimon, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu. Oddelí sa dobré od zlého, tak ako zrno od kúkoľa. Ale prosil som za teba, aby neochabla tvoja viera. A ty, až sa obrátiš, posilňuj svojich bratov. Pane, som pripravený ísť s tebou i do väzenia, i na smrť. Vravím ti, Peter, nezaspieva dnes kohút, kým tri razy nezaprieš, že ma poznáš. Chýbalo vám niečo, keď som vás poslal bez kapsy a mešca? Nie, pane, nechýbalo. Ale teraz, kto má mešec, nech si ho vezme. A takisto aj kapsu. A kto nemá, nech predá šaty a kúpi si meč. Hovorím vám, musí sa splniť na mne, započítali ho medzi zločincov. Lebo sa splňa o mne všetko, čo je napísané. Pane, pozri, čo nám poslúži ako dva meče. To postačí. Veľkňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako sa Ježiša zbaviť. Pretože je nebezpečný. Tu vošiel Satan do Judáša, ktorý sa volal Iškariotský a bol jedným z 12.
Modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Oče, ak chceš, vezmi tento kalich odo mňa. No nie moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane. Daj mi silu a odvahu. Dobrotivý Oče. Zjavil sa mu anjel z neba a posilňoval ho. Modlil sa ešte vrúcnejšie, pričom mu pot stekal na zem ako kvapky krvi. Prečo spíte? Vstaňte. A modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Zrite, kto tam je. Že by to bol Judáš? Judáš. Boskom zrádzaš syna človeka. Povedz, pane, či máme udrieť mečom. Rýchlo, zajmite ho. Ešte počkaj. Ako na lotra ste vyšli na mňa s mečmi a kými. Bol som denne s vami v chráme a ruky ste na mňa nevstiahli. Zmizníme odtiaľ, to poďte. Ale toto je vaša hodina. Hodina moci temná. Berte ho! Poďme! Dobrého strážte. Hej, toto je skvostný kráľovský podiel. Mal si si tú handru nechať. Nemá toho veľa. Môžeme vedieť. To sa ešte uvidí. Na kráľa veľmi nevyzerá. Ivano, koruna, nie? Výsosť, ukáza nám zblízka. Veď aj tento s ním chodil. Nie, žena, nepoznám ho. Videla som ich spolu. Ten nie je podozrivý. Ale žena, nie je tu naši. Kladajú sa ti s tými ponížami. Aké je to vzhliadať k niekomu hore? Aj ty patríš k nemu, pravda? Ja? Vôbec nie.
Som si istý, že aj tento bol s Ježišom. Aj on je Galilejčan. Daj s tým pokoj. To teda nie, človeče, nepoznám ho. Ale urob ako musíš, vo svojej nesmiernej moci. Bože, dobrotivo si odpustil našim otcom, keď sa búrili proti tebe. Zahorel si spravodlivým hnevom proti ním, ale nezničil si ich. Bože, oni mali tvoju lásku, tvoju zmluvu, tvoju vernosť. A vždy si ich ušetril. Hádaj, kto ťa udrie. Alebo prorokuj, kto ťa udrie teraz. Tak dosť. Nechajte ho už tak. Priveďte ho pred radu. Ideme. Teraz nám povedz, či si ty naozaj Mesiáš. Keď vám to poviem, neuveríte mi. A keď sa vás ja opýtam, tiež mi neodpoviete. Ale odteraz bude syn človeka sedieť po pravici všemohúceho Boha. Ty si teda syn Boží? Vy vravíte, že som. Máme ďalšie svedectvo. Asi nemá zmysel. To nemá, toto stačí. Už o ňom vieme dosť. Treba s ním skoncovať. A rýchlo. Ak bude treba, dosvedčíme, čo tu povedal. Nevinný, to je isté. Áno, nevinný. Dovedieme ho pred Piláta. Ideme. Nech ho Pilát sú. Bude to krátky. Poď. Odviedli ho k Pilátovi, obávanému rímskemu prokurátorovi, ktorý bol zodpovedný za ukrižovanie mnohých. Čo je, zasa mi na niekoho idete žalovať hneď z rána? Tohoto sme pristihli, ako poburoval náš národ. V chráme spôsobil kupcom veľké škody. Čakáme, že ho potrestáš. Odsúď ho. Zatiaľ nemám dôvod, aby som toho človeka odsúdil. Je vinný. Navádza ľudí, aby neplatili dane cisárovi a zástupom tvrdí o sebe, že je Mesiáš kráľ. Že je kráľ? Si ty naozaj židovský kráľ? Ty to hovoríš. Poburoval ľud v Galilei a teraz aj tu. Je z Galilei? Tak to sa ma teda netýka. Ak je Galilejčan, hneď ste s ním mali ísť k Herodesovi. Je ešte tu v Jeruzaleme však. Odveďte ho k nemu. Ďakujem!
Vieš, aký chýl ide o tebe? Báj o tvojich učeníkoch. Mnohí hovoria, že robíš zázraky. Rád by som nejaký videl. Je vinný, pretože pobúroval všade ľud a sám sa vyhlásil za kráľa. Tento človek a kráľ? Vaša výsosť. Dobre ho poznačte. Nech ho súdi Pilát. Toto je jeho provincia. Pozri, čo má na sebe. Vidíš, Herodes ho prepustil. Je po jeho sláve. Odsúdi ho Pilát. Je za kým banu. Tak človek prosím ho nepokoj. Už aby tu bol zase. Poďme za ním. Na to tu je rímsky prokurátor. Zaslúži si trest. Pilát o ňom rozhodne. Sme za prísny rozsudok. Nezistil som nič také, prečo by si zaslúžil smrť. Rozhodol som sa, že ho dám zbičovať a prepustím ho. Stále platí, že na naše sviatky nám musíš prepustiť jedného väzňa. A my chceme Barabáša. Prepust Barabáša, áno, prepust. A tohoto odsúď. Máte rozkaz zbičovať ho! Ukrižuj ho! Prepustite ho! Ide zrozum na smrť s ním! Daj nám Barabáša! Vy nezmrtný rozsudok, Pilát! Tak Pilát vyniesol nad Ježišom rozsudok smrti. Prepustil im podľa ich žiadosti Barabáša, uväzneného pre vzburu a vraždu, a Ježiša vydal ich zlovôli. Choďte odtiaľ to! Choďte, zmizni! Cesta musí byť voľná! No tak! Uhnite, ľudia! Poďme, poďme! Choďte preč! Choďte na bok, nepribližuj sa! Nepribližuj sa k nemu, počuješ? Choď preč! Choďte si po svojom! Ježiš, uverili sme ťa. Ustúďte z cesty! Uverili sme ťa. Neopúšťaj nás! Uhnite! Urobte miesto! Urobte! Choď späť, nepribližuj sa! Čo je, nevstaneš? Na teba, Ježiš! Počuj! Ako sa voláš? Som Šimon z Cyrény. Tak ty mu pomôžeš. Zvihnite drevo, keď pretnem povrazy! Tomu už nikto nepomôže. Už môžete! Prestaňte ho týrať, za nič nedovolia, aby sme stáli pri tebe. Spomeňte si na jeho skutky milosrdenstva. Ustúpte!
Zastupte! Nechajte ho, chodte preč! No tak, ustupte z cesty! Na bok! Náš zastane, pane! Chod rýchlejšie, rýchlejšie! Nevieme, ako ti pomôcť. Rýchlejšie! Čo vás po ňom? Rozsudok je nespravodlivý. Pane, pláčeme nad tebou. Tu máš. Aspoň vodu. Pôjdeme za tebou. Dcery jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale nad sebou a svojimi deťmi. Lebo ak toto robia so zeleným stromom, čo sa stane so suchým? Boh nech ti pomáha. Budeme sa za teba modliť. Ľúto nám je. No poď! Chodte pred ním, rýchlo! Pridajte! Rýchlejšie! Nezdržujte, poďme, poďme! Vlečiete sa, chlapi, treba pridať! Nemôžu nám zabrániť! Hýbte sa! Poďme! Poďme! Poď aj ty! Hýb sa! Hýb sa! Hýb sa! Uvolnite lana! Otče, odpustím. Lebo nevedia, čo činia. Iných zachraňoval. Nech zachráni aj seba. Ak si Mesiáš, zostup z kríža! Áno, zachráň sa! Teraz urob zázrak! Uh-huh.
Ježiša ukrižovali medzi dvoma lotrami, aby sa naplnilo, čo pred stáročiami hovorili proroci. Jeho odev si môžete vziať na pamiatku. Už daj sem! Prestaňte! Pozriem si to. Škoda by to bolo celkom roztrhať. Losujme o tie šaty. Ja hádžem prvý. Najprv ja. Nevidím, čo ti padlo. Kto vyhrá, má šťastie. Je tam šestka. A teraz je rád na mne. Nevidím. Je tvoj! To sa ti podarilo. To je veľká výhra, kamarát. Nad Ježišovou hlavou umiestnili nápis: Toto je židovský kráľ. Ak si naozaj židovský kráľ, zachráň sa. Chceš ukázat, že si Mesiáš, zachráň seba aj nás. Ani ty sa nebojíš Boha? My sme odsúdení spravodlivo. Ale on nespáchal nejaký zločin. Ježiš, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Veru, hovorím ti, že ešte dnes budeš so mnou v raji. Bolo poludnie, keď odrazu nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny. Chrámová opona sa roztrhla na dvoje. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Stotník bol pri tom, keď sa to stalo, a začal oslavovať Boha. Sláva buď Bohu. Naozaj, tento človek bol spravodlivý. Jozef, dobrý a spravodlivý človek z Arimatie, ktorý očakával kráľovstvo Božie, prosil Piláta o Ježišovo telo. Sňal ho z kríža, zavinul do plachty a uložil do hrobu.
Prišli sme sa pozrieť, kde je uložené telo nášho pána. Videli ste ho. Ale už musíme ísť, blíži sa deň odpočinku. Prvého dňa v týždni prišli včas ráno ženy k hrobu a priniesli voňavé oleje. Videli kameň odvalený od hrobu. Niekto tu bol. Naozaj. Vošli dnu, ale telo pána Ježiša nenašli. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu, vstal z mŕtvych. Spomeňte si, čo vám povedal v Galilei. Syna človeka musia vydať hriešnikom do rúk, ukrižovať, ale on na tretí deň vstane z mŕtvych. Poďme! Áno, poďme! Počúvajte, či veríte alebo nie. Kameň bol odvalený od hrobu a telo nášho pána zmizlo. Ale čo, kam zmizlo? Ako to? To si vymýšľaš. Vošli sme a zjavili sa nám dvaja anjeli. Zažiarili tak jasno, ako slnko. Stáli pred nami a jeden z nich sa nás opýtal. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvymi? To je neuveriteľné. Hovoríme pravdu. Že by naozaj? Verte nám. Choďte sa tam pozrieť aj vy. Uvidíte, že je hrob prázdny. Nič sme si nevymysleli. Je to tak. Ježiš sa zjavil dvom učeníkom. Ešte v tú hodinu sa vrátili k ostatným. Pán skutočne vstal z mŕtvych, zjavil sa aj Šimonovi. Čo? Skutočne? Pridal sa k nám, ale spoznali sme ho až potom. Vtedy, keď začal lámať chlieb. Nuž, asi je to prečo pravda. Prečo sa to stalo práve na ceste do Emaus? Naozaj, prečo? Uverím, až keď uvidím. Ja tomu neverím. Pokoj vám. Čoho sa bojíte? Prečo máte v srdci pochybnosti? Vidíte, moje ruky a moje nohy. Som to naozaj ja. Presvedčte sa o tom. Veď duch nemá telo a kosti a ja predsa mám. O tomto som vám hovoril, keď som bol ešte s vami. Že sa musí splniť, čo je napísané o mne v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť, ale na tretí deň vstane z mŕtvych. V jeho mene sa bude ohlasovať pokánie na odpustenie hriechov všetkým národom, počnúc od Jeruzalema. A vy ste toho svedkami. Ja vám pošlem toho, ktorého vám otec prislúbil, preto ostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti.
Boh vás žehnaj a ochraňuj. Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda a získavajte učeníkov vo všetkých národoch. Krstite ich v meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Nebojte sa, ja som s vami po všetky dni, až do skončenia sveta. Amen. Hrob, do ktorého uložili Ježišovo telo, je prázdny. Na tretí deň potom, ako ho ukrižovali, vstal Pán Ježiš z mŕtvych. Žije a chce vstúpiť do tvojho života. Ježiš povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mne, bude žiť, aj keď umrie. Od Ježišovho víťazstva nad smrťou uplynulo takmer 2000 rokov. On však žije podnes a nič neprekonalo spôsob, akým ovplyvňuje chod sveta. Pominuli sa vladári, ktorí panovali v uplynulých storočiach. Pominuli sa štátnici, učenci, filozofi, teológovia. Rodia sa a umierajú. No Ježiš je živý stále. V dejinách ľudstva nikto nebol výnimočnejší. Jeho zrodenie bolo výnimočné. Biblia hovorí, že sa narodil z panny. Žil výnimočný, svätý život. Mal nadprirodzenú moc. Nežil v hriechu. Robil zázraky ako nikto pred ním. Prišiel na svet s výnimočným poslaním. Ponúka lásku, odpustenie a novú životnú cestu každému, kto ho príjme ako spasiteľa a pána. Život tých, ku ktorým preniklo jeho posolstvo, dostáva nový smer a znova sa naplňa nádejou. A výnimočná bola aj Ježišova smrť na kríži. Pred 2000 ročiami zoslal všemohúci Boh na svet svojho jediného syna, aby dal svoj nevinný život za hriechy ľudí. Ježiš zomrel za teba. To, že bol výnimočný vo všetkom, potvrdzuje Ježišovo vzkriesenie. Tak, ako predpovedal, na tretí deň vstal z mŕtvych. Jeho narodenie, život, smrť a vzkriesenie dokazujú, že Ježiš bol skutočne Boží syn. Spasiteľ sveta. Ježiš Kristus naozaj žije i dnes. Chce vstúpiť do tvojho života, odpustiť ti hriechy a umožniť ti, aby si v živote obsiahol hojnosť jeho milosti. Počúvaj jeho slová. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Ja som cesta i pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. V Svetom písme je napísané: Všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. A ďalej je napísané: Odplata za hriech je smrť. Ale Boží dar je večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Keď Ježiš zomrel, zaplatil za tvoj hriech. A práve teraz je pripravený vstúpiť do tvojho života. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu. Ak si zatúžil po Božej láske a odpustení hriechov, príjmi Ježiša ako svojho osobného spasiteľa. Dôveruj mu, veď on obetoval život za tvoje hriechy, aby si po smrti mohol s Bohom žiť na veky. Keď sa pomodlíš z úprimného srdca nasledovnú modlitbu viery, Ježiš Kristus vstúpi do tvojho života. Modli sa takto.
Pane Ježišu, potrebujem ťa. Ďakujem ti, že si zomrel na kríži za moje hriechy. Otváram ti dvere svojho života. Prijímam ťa ako svojho spasiteľa a pána. Prevez mi vládu nad mojím životom. Urob ma takým, akým ma chceš mať. Amen. Túto modlitbu sa pomodli, nech by si sa nachádzal kdekoľvek. Modli sa na hlas alebo potichu. Opakuj za mnou. Pane Ježišu, potrebujem ťa. Ďakujem ti, že si zomrel na kríži za moje hriechy. Otváram ti dvere svojho života. Prijímam ťa ako svojho spasiteľa a pána. Prevez mi vládu nad mojím životom. Urob ma takým, akým ma chceš mať. Amen. Touto modlitbou si pozval Ježiša Krista, aby vstúpil do tvojho života. Môžeš si byť istý, že Ježiš príde ku každému, kto ho o to požiada. Ostane s tebou, odpustí ti hriechy, staneš sa Božím dieťaťom a budeš žiť s Bohom na veky. K tomu, aby si rástol v novom vzťahu k Ježišovi, ti pomôže každodenná modlitba. Objavuj Boží zámer, čítaj Sväté písmo, stretávaj sa s ľuďmi, ktorí Ježiša milujú a nasledujú ho. Nikdy nezabudni na to, čo prisľúbil Ježiš svojim nasledovníkom. Nezanechám ťa ani neopustím. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta.